Pred 2,5 rokmi sme sa dostali na fotoplenér do Krosna, iba náhodne, a tu sme sa stretli na tom fotoplenéri s mnohými kamarátmi, s ktorými sme fotografovali pred 17 rokmi. Czuj się tak, jak u siebie w domu. Ja sa čujem tak. No to i bardzo dobrze. Ja som medzi vami, doma. Vyjadrujem radosť, že aj v takýchto priestoroch sa nájdú ľudia, ktorí umožnia fotografiu prezentovať takýmto dôstojným spôsobom, ako je to tu v tejto minigalérii. Pán Jan Grubiš je človek, ktorý veľmi dávno pochopil, že hranica nie je to všetko, čo nás spája. Slováci a Poliaci vlastne patria do jednej emotívnej skupiny, ktorému sa hovorí láska, bratstvo, porozumenie. Môžem len ďakovať organizátorom, že nám toto umožnili, a verím, že aj my vytvoríme podmienky, aby ste mohli vyprezentovať svoje fotografie na Slovensku.